Dobrý deň, Zuzka. Ahoj, Zuzajka. My by sme sa ti chceli ospravedlniť. Prepáč, sme sa tebe tak nespravili. A odpusť hlavne mne, Zuzajka, za to, čo som ti spôsobil. Že som si našla druhú Betu, ktorá mi za to nestala. Vráť sa k nám, prosím, a žiť s nami. Áno, chcem vychovať s nami, s tebou, naše spoločné dieťa. Odpúšťte nám. Počúvaj ma, chlap môj. No. Poďme aj tu učiť. Toho Ďurka, vieš, a tú Zuzku mi sa vezmu. No veď treba, bo Ďurko je taký fajný šuhaj, tak treba ho. To... No, a kde je o nás postavaný, vieš? No, ja to myslím, treba. No, vieš, to je dobrý, vieš? No, hovorím, aj tá, koho si tu chcete obrátiť? Zuzku, ja? Zuzka, aj to je fajná dielka, poviem, tá má majetky, má dosť, tak to bude dobre. No. Žena, počkaj, kde mám okuliare? Počkaj, Matej, mama, počkaj, tu máš, tu máš. A budú tu. Ahojte, spíc. Pomoc vás dači? Dobre, Bubu. Nie, dobre. Dobre, všetko, už si správne. Tak kde si tú Zuzku? Zuzku? Zaraz máš tu, že? No, ja som s Betkou. Ale Betko, nie sa i tak. Kto si to poveda? No, že milujem Betku. Tak, nebudeš mečať, nemajte. Nebudeš, počkaj. Aký majte? Počkaj, ide na to ten. Buď, nedáme ti žiadny ani jeden grož. Veď sa neočujem! Keď si zvedeš Betku. To je moja kolegyňa. Ale musíš si to brať. Počkaj, tady, ty. Zuzka, je to fajné, dievča. No, ja by som aj chcel, ale... Či ona mňa? Ona ťa bude chcieť. No dobre, a čo mám povedať, tetke? Že sa s ňou rozchádza. Za tak nič nerobíš! Musím upratovať všade! Čo robíš? Teraz to tak vieš, čo? Tu máš! Ja nikdy nepomôže? Nebo. Celý deň vypadne šumky, nič iné. Čo bol spojený?
Človek nie je od sebe. Joj, starí sme, sil už nemáme, ani deti. Prišli sme vás poprosiť, či by si váš Ďurko nezobral našu Zuzku za ženu. Aj majetok na nich prepíšeme, len aby sa o nás starali. No čo, žena moja, čo povie to? Moje, neviem, pripíme si. Pripíme sa, kdyme uvidíme. Tak poďte. O 3 mesiace neskôr. Rozlučka so Slobodou. Ďurko si berie Zuzku. Ty mám tam je. Máme rozlučku. Žiedka moja, ty si taká krásna. Ja viem, Ďurko, neopúšťaj ma. Ale keď ja nemôžem, ona má peniaze. Čo s peniazmi, keď ma ľúbíš? Ale čo, láska, vieš? No, musím si ju dobrať. Dobre. A my sme spojili týchto dvoch mladých ľudí, ktorí sa veľmi milujú. Vente si prstenky. Ide na prvý výstup.
posude. Opadlo by neskôr. Kde tá Zuzanka? Stále neprichádza. Nech sa fláka. Čak sa jej niečo stalo. Nestalo. Ďalej. Dobrý. Paráci okrem Melka. Mám z toho. Myslím, že Zuzanky nerodičia. Čo sa stalo? Byť na našom mieste, aby som stala. Čo sa stalo? No, ako určite viete, vaša dcera sa vybrala do kariéry. No, a neviem, ako vám to povedať. Máš si opitu? Ticho buď. Na brkovanú! Nechajte ma dobrý. Našli sme ju zabudú deset. Dômyselný rytier Don Quixote, najväčší kráľ na celej zemi. Som najlepší rytier, zachránim svoju princeznu. Ja som boh, ktorý ženstvo zviera. Po vetri lietam ponad zem, kde sa šíre moria čeria i nad všetkým, čo... Don Quixote, čo poľadáte? Riešim situáciu. A akú? I nad všetkým, čo priepas len vo svojom pekle uzaviera. Strach nevystúpil ku mne s tiem a môžem všetko, čo len... Ja vám nerozumiem, chcem. A čo chcete? I keby som chcel nemožnosti, som pánom každej maličkosti. Či rozkážem, či zakážem. Tak rozkážte. Pôjdeme do sveta, Sancho Pancho. Nasadneme na naše krásne kone a pôjdeme zachrániť. Na krásne kone, ktoré slomá obyčajný. Zájde tak, či tak. Sadneme a pôjdeme zachrániť našu princeznu. Pôjdeš so mnou? Pôjdem na nejakú princeznu. Ono je obyčajná kraviaka. Pre mňa princezna. Zachránime princeznu. Sadaj na naše kone.